Môžem sa spýtať, keď ide zamestnanec na pracovnú cestu a je tam viac ako 5 hodín, je mojou povinnosťou robiť mu cestovný príkaz, alebo stačí, keď mu tú cestu vykryjem tým jedným strávnym lístkom napríklad? Nie. Tu vlastne treba aplikovať za tento kalendárny deň a pri takejto pracovnej ceste aj paragraf 152 zákonníka práce, ak ste ho v rámci takéhoto kalendárneho dňa mali aj na pracovisku a až potom išiel na pracovnú cestu, tak treba osobitne sledovať čas, ktorý on strávil na svojom pracovisku. Ak tento čas je viac ako 4 hodiny, má za tento čas nárok na strávny lístok podľa zákonníka práce a časom odchodu na pracovnú cestu posudzujete čas na účely tohto zákona. Ak je tento čas 5 hodín a viac, má súčasne nárok aj na strávne podľa tohto zákona. Nemôžete ale nahradiť tento nárok poskytnutím stravovacej poukážky. Ja som v paragrafe 5 hovorila, že vlastne zákon umožňuje len alebo pozná dva spôsoby poskytnutia stravovania: peňažné plnenie a zabezpečenie nejakého jedla. Gastrolistok alebo nejaká stravovacia poukážka nám nespadá ani do jednej možnosti, ani do druhej možnosti. Vy nemôžete postupovať tak, že vznikne mu nárok alebo nevznikne mu nárok na strávny listok podľa paragrafu 152, ale mu ho poskytnete za čas trvania pracovnej cesty. Vy tam porušíte, teraz ma napadlo, minimálne 3 predpisy. Porušíte tento zákon, pretože mu neposkytnete strávne v súlade s týmto zákonom. Porušíte zákonník práce, pretože ste mu poskytli stravovaciu poukážku, na ktorú nemal nárok. A porušíte napríklad aj zákon o sociálnom fonde, pretože mu prispiejete na stravovanie počas pracovnej cesty, čo nie je možné. To ma len tak napadlo. A z hľadiska nákladov to už ani nebudeme rozoberať. Takže oddelovať časy trvania pracovnej cesty a výkonu práce na pracovisku. Ďakujem. Nemôžeme hovoriť, ešte dopoviem o duplicite v plnení, pretože každé to plnenie sa poskytuje za iný časový úsek v rámci kalendárneho dňa. 4 hodiny výkonu práce na pracovisku nemusí byť v celku. On mohol byť 2 hodiny ráno, ide na pracovnú cestu, vráti sa, je tam 2 hodiny 15. Už splnil podmienku na poskytnutie stravovania podľa zákonníka práce. Ak medzi tým pracovná cesta trvala viac ako 5 hodín, má nárok aj na strávne podľa tohto zákona.